Takže čauko kakauko, tu je Zdoksten a vítajte pri ďalšom 11. dieli z našej Minecraft série, našej epickej druhej Minecraft série. Takže v minulom dieli bolo jubileum 10. diel a asi viete, prečo sme vtedy tak ťažili, lebo ideme stavať druhé poschodie nášho epického domčeku. Takže bude to úplne to isté. Ak by som vám mal pravdu povedať, tak to si to prehodím. A môžeme začať stavať. Vlastne to bude kopia toho dolného. Takže nič zvláštne. Tak. No, vyšiel mi prvá polka staku. Tak, potom 2, 3, 4. Som to veľa však. Čini. Raz, 2, 3. Dobre som dala. Dala si to, dala. Raz, 2, 3. Biel. Raz, 2, 3. Bú. Raz, 2, 3. Bič! Toto nebolo naplánované, dámy a páni a dámy a páni. Tak. Tento prúd nebudem potrebovať. Raz, 2. Raz, 2. Tak, toto. Raz, 2. Raz, 2. A tuto si urobím jemnú dziru. Tak, a na to mám tieto fence. Aby som tu dal plotíček. A tu bude balkán. Krásne však. Okidoki. Teraz už neviem, ako to presne mám, dúfam, že to mám presne takto. Som skoro kickol. Raz, 2. Raz, 2. Dúfam, že to mám presne takto. Inak kicnem. Hej, presne takto to mám. Super. Vynikajúca. Bitch. Tak, a už mám posledný stav dreva. A ešte potom budem potrebovať na strechu. No na strop. Strecha bude vlastne z cobblestoneových slevov a tých ďalších slabých. Raz, 2. Raz, 2. Tak, vždycky som chcel mať takýto balkónik. Tu vidím všetko, čo mám na dvore. Na mojom gazdovskom dvore. A pozriem sa, koľko natáčam, 3 minúty a už mám skoro postávaný dom, bitch. Takže tak, to je môj život, farma. Na Minecrafte, ale život. Tak, si tak postavíme pekne a musíme zvolniť tempo, bo veľmi rýchlo stavám. Takže tak. To je môj život, druhý, tretí. Hej, tretí. Dobre. Dúfam, že som to nakopíroval presne tak. Hej, dobre, som to urobil. Dobre. Pomýlil som sa. Zajtra ráno, v noci, o 3/4 na štvrť. A dve naraz. Krásny veš. Boh daj takto mi to nesekalo od doby, kedy mi to sekalo. A pete more. Takže to je minulý diel. Nie. Keď som ja odstraňoval strechu. Ale nie, sestra mi pomáhala. Už sa mi nechcelo kopať. Takže takto. To je môj život. Tak. Toto urobíme. Tak, krásne, už len toto zamurujeme a máme krásny základ. Dlhšie ako bolo. Povedz, sme to naťažili a je nám to úplne na hoveno. S prepáčením postdogovsky. Pavúk. Tak a čo som tu chcel urobiť aj? Zoberieme si. Neviem, prečo som nemá takto rozdelené. Takto a takto.
dáme to takto, aby to bolo krajšie, jo? Bo ja to mám rád takto. Mohli do Minecraftu vymyslieť také maličké kocky. Tak, aby som vzal takto po bokoch. A bolo by to pekné. Nie takto. Jak u mutantov. Počkajte, ešte skúsim, ako by to bolo krajšie. Možno. Možno áno, možno nie. Tak, kebyže toto nahradím cobblestoneom. A je to celkom krajšie. Mne sa to viac páči. Okidoki. Toto môžeme zbúrať. A máme krásny plot. Ešte sa mi robia. Nebojte sa, sklá. Ja viem, že potrebujem presne 16. 4. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Dupríš. Jeden, dobre tu. Toto si zbúrame ešte zatiaľ. Tak, že by to mohlo byť. Žil. Žil. 6 si tu môžeme ložiť. Kde sú? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cobblestone už nebudem potrebovať. Zoberiem si totok, tutok, tamtok. Budem sa koľko natáčam? 6 minút. Ešte raz, 2, 3, 4. A tento už jeden budem potrebovať. Craftam tablet tam dám. Tak, toto niekde odložím. Tak. Tak. To si nechám. Toto si nechám. Ja vlastne sekierku budem potrebovať. Krumpač nebudem potrebovať. Čo urobím? Na čom je ten iron? Lebo to upálil. 60 ironu. Krása ľudia. Dámy a páni. A minulý diel bol recording všetkých recordingov na rekordinovskej planéte. Tak. Tak to roztriedím. Tu. A môžeme ísť zase hore. Raz, 2, 3, 4. Modrý si musím urobiť nejaký rebríkaz. Konoseniu vitás, pipíkaz. Dobre, ideme rozmiestniť torče, takže takto. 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 A tieto si poberieme. Poberieme. A si ideme. Tak. Tu je možno menšia tma. Mtaj. Je tu mta. Ale očičky sú v poriadku. To je hlavne. Už sú 4. Takže tak. Mám nejaké drevo? Nie, nemám drevo, takže už robiť strechu nebudeme. Tak, koľko nahrávam? 8 minút, 9 minút. Živa. No, idem si. Urobíme leštenie a tak urobíme všetko, čo sa mi bude chcieť a aj čo sa mi nebude chcieť. Bo ja môžem robiť všetko. Tak a takto urobíme leštenie. Tak. Takto okolo domu. Pupity. Pup. Pup. A mup. Presňatná. Neviem. Slime. Slime boháč. Aký veľký. Ako ostrov. Ako ostrov. Takže sa pokúsim ešte urobiť toto leštenie. A
a bude to think, think. OK? Dobre. Tak. Tak. A neviem, či mi vyjde drt. Asi nie. Nevá. Ja to potom nejako spravím off screen. Teraz volám chvíľka ticha možno. U vás aj u mňa. Dobre, tak nám to takto vyšlo. A môžeme si začať dávať takto, ako to prvé patro, poschodie, zase po česky. Vynikajúce, dodnešíme vynikajúce. Povedal som, že krampáč nebudem potrebovať, nie na čo. Je to stará vec, krompáč, už som na všetko používal len krompáč. Už som na všetko používal pickaxe, nie krompáč. Tak. Tapučky. Toľko natáčame 11 minút, takže som postavil to, že som nemal, takže Alda finále, krása. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel, dúfam, že sa video páčilo, ľúbilo, mravilo. Like odbor poteší, dislike nie, ale ako na vás, tak fakt slime.